A keby som mohol, tak sa ešte do vlastných vlasov zabalím, hej, aby som nedrkotal so zubami. Takže to bolo také opäť zvláštne stretnutie s autobusom a prvé stretnutie vlastne s dopravou v Venezuele. Takých pár príbehov sa zaujímavých tam viaže, napríklad to, že môj prvý prejazd autobusom som si naplánoval z Caracasu až do bodu B, do úplne neznámeho teritoria, ktoré malo sa už približovať, ako som už spomínal, ku Kolumbii. A pýtal som sa, ako dlho potrvá cesta autobusom. A bez problémov som dostal odpoveď, že 16 hodín. A som ako, tak už som sedel v autobuse aj dlhšie, tak nejako sa to bude dať vydržať, hej, že toto zvládneme, toto nemôže byť nejaké extra hrozné. No a čo myslíte, koľko tá cesta trvala? Sme v Južnej Amerike. 20? 25 je prvý typ, ďalší typ. Janka nesúťaží, ona vie. Ona to už počula. Je ešte niekto, kto chce dať nejaký typ? Tak ja vám to prezradím. Hej, po vyše 40 hodinách sme sa dostali tam, kde sme mali. No a skutočne tá cesta v takom autobuse je asi tak, že po prvých pár hodinách pohoda, potom vás začne zaujímať krajina, hej, sa začnete nudiť, nemáte tam čo robiť. A všade na oknách sú záclonky a sú zastreté. No tak ja som normálne prišiel, odhrnul záclonku, vytiahol foťák a že keď uvidím niečo pekné, tak si aspoň odfotím, kým je biely deň, lebo som tušil, že proste pri 16 hodinách pôjdeme aj v noci, som absolútne nevedel, že koľko nám tá celá cesta potrvá. No a prišiel, tam v autobuse som vám zabudol ešte jednu dôležitú vec povedať, funguje to tak, že v uličke pobehuje chlapík alebo dievčina, väčšinou chlap, ja som ho nazval letušiak, po vzore letušky z lietadla, ktorý sa o vás má celú cestu starať, vyplniť vám každé želanie a tak. No a ten letušiak stále prišiel a tú záclonku mi zatiahal. No a ako keď to už robil možno 20. krát, tak vo mne už skypelo, hej, som ako chlape, tak toto mi ty nerob. Hej, ja chcem vidieť, aspoň keď cestujem, ja nebudem tu čučať do nejakého šera. No on mi začal vysvetľovať, akože nie, že vo Venezuele to sa nemôže, akože jak ja cudzinec a jak si to ja dovolím pozerať vonku, že oni tam majú na to zákon. A keď videl, že mám v rukách foťák, to úplne, hej, panika, začal, nie, len foťák schovaj, lebo tu sú vojenské základne, tu je to, keď ma zdokumentujú, hej, že ty si tu niečo fotil, to ja sa už z väzenia nedostanem nikdy. Som práve, boha, to kde som ja prišiel, do akej krajiny. Hej, pre nás vec normálna, vyzrieť von oknom vo Venezuele, to len občas. Len občas a tak, aby vás nikto nezbadal, že čučíte von. No a keďže som nemal nič na čítanie pri sebe, lebo zobral som si len malý batoh a veľký batoh som dal do batožinového priestoru, čo tie sa nenakladá ako u nás, že ho zoberiete, hej, a šupnete so šoférom nejako dovnútra. Vo Venezuele všetko sa odohráva na stanici a odovzdáte veľkú batožinu ako na letisku. Odovzdáte batoh a hneď prvá moja myšlienka bola, ešte ho uvidím. Ale videl som ho. Dobre sa o neho starali. No a tým pádom som nemal pri sebe ani Bibliu, čo bola ako jediná v úvodzovkách nepotrebná vec, ktorá mi mohla skrátiť chvíľu a ktorá bola ako záťaž naviac. Nebolo čo robiť. Som sa mrvil, prechádzať sa nedalo. Hej. Najprv v autobuse bolo teplo, zima bola, to stále proste bolo niečo, čo mi vadilo. No toto vám poviem, že keď som videl pred sebou domácich, hneď som sa s nimi pustil do reči. To vôbec mi nevadilo, že ja neviem ani slovko po španielsky. To my sme pár hodín luskali jednu vetu a to bola taká zábava, toto bolo priam na nezaplatenie, hej. Ja som bol schopný, keby tam bol vysávač, tak sa s vysávačom rozprávam pri tej nude. No a tak som si cestoval. No až som sa dostal do toho bodu B a tam som mal viac šťastia než rozumu, lebo vošiel som do nejakého takého domčeku, akože, či mi poradia, že kde je nejaký hotel, alebo proste, kde by som mohol prespať. On, jasné, veď tu, veď nie je problém, veď si sám. Tak hneď som mal ubytovanie a im hovorím, viete, ľudkovia, na druhý deň, že ja by som potreboval nájsť nejakých sprievodcov, čo by ma zobrali ako niekde mimo civilizáciu, medzi zvieratá, tak. Samozrejme, vysvetľoval som im to tak, že som si vypýtal papier, nevedeli, že chcem papier, tak som si ho zobral zo stola sám, našiel som si ich pero a začal som im kresliť akože
koliečko, trúb, 4 nohy, akože zviera a podobne. Hej, a tak pochopili, že chcem sprievodcu, tak okamžite mi tam nejakých chlapov doviedli, akože títo sú perfektní, tí sa o teba postarajú, nič nie je problém. No a chlapi si povedali cenu a že ma zoberú a že budeme loviť anakondy a že budeme loviť krokodíly, všetko toto, čo som chcel, hej, všetko, čo som nakreslil, až mi bolo divné, ako tomu rozumejú. Ale na podiv, keď poviete anakonda, a aj po španielsky sa povie anakonda, a keď poviete kajman, tak tiež tomu rozumejú, že kajman. Tak sme sa dohodli, no a začalo niekoľkohodinová príprava na tento džíp, kde nabalili všetko potrebné, môj batoh, pre nich nejakú batožinu a tak. A vybrali sme sa cestami, necestami ďalej. No a to už boli fotky s tým, že šoféri boli vpredu, ja som sedel vzadu na úplne pohodlnej asi 30 cm tvrdej lavičke, na ktorej som cítil každú jednu dieru určitých menších nerovností venezuelských ciest. No a tak som si fotil, že aký ja mám luxus v porovnaní s tými, ktorí sedia vzadu na korbe. Tak fakt nebolo lepšie. No a takto vyzerali tie lepšie diaľničné úseky cesty, že občas natiahli aj asfalt. Ale samozrejme, bolo to len niekde. Tam, kde boli cesty trošku horšie, tam sa fotiť nedalo, lebo fotoaparát mi takto skákal a ako si fakt ani stabilizátor nepomáhal. No a až sme mali občas nejakú zastávku na trhu a to, čo sme už videli v Mexiku, hej, tak to ma už neprekvapilo vo Venezuele, že takisto predaj mesa priamo pri ceste, kde sa prášilo, kde bolo všetko a to mäsko len tak tam viselo a predávalo sa samo od seba, tak bolo to milé, ale pre mňa už ničím výnimočné. No a tak chlapi povedali, že musíme sa zastaviť, lebo určite budem hladný, že niekoľko dní sa v tej buši zdržíme a že musia nakúpiť pre mňa potraviny. Hľa. Nakúpili. No fakt, pozrite sa na mňa. Vyzerám tak, že by som bol až taký pažravý. No keď tam nebolo 500 kg banánov, tak ani jeden. No dvaja chlapi, keď to začali hádať do toho auta, hej, a prúser bol v tom, že ani ja som nemal kde sedieť. Chlapík mi povedal, pôjdeš na strechu. Aha, došiel na psa mráz. No tak som mal zážitok, hej, s cestovaním na streche, samozrejme tým vo vnútri, vôbec nevadilo, že sme v 60-ke prechádzali popod stromy a tie stromy mali konáre a okolo auta sa len tak ovíjali, samozrejme aj okolo mňa. Takže miestami to bolo fakt ako také vcelku zábavné. No a vedel som, že čo je to cestovať po mierne odľahlejších kútoch Venezuely. No a tak som prišiel na miesto svojho pobytu, do svojho hotela. Hotel. Je tam. Plechová búda, aj strecha bola. A najprv som tomu tak vôbec ako nedôveroval, hej, že ako to myslíte vážne, hej, a ste mi nasľubovali, že aký luxus bude a všetko, že pre Európanov jak stvorené, tomu, ako slovo Európa, to som rozumel, hej, ostatné som si domyslel, že čo hovoria, ale tak kladne hovorili, s takým dobrým hlasom, ja som im veril. A keď som nazrel dnu a našiel som posteľ, tak som vedel, že v tom hoteli je absolútne všetko, čo potrebujeme. A táto posteľ, domáci ju volajú hamaka, to najprv som mal obavu, že ako ja v tom budem spať. To by ste neverili, aké je to pohodlné. Lahnete, zakrútite sa a skoro nič vás nepreberie až do rána. A po niekoľkých nociach som už sa vedel zakrútiť a dostať do takej polohy, že som sa vedel sám rozhojdať a cítil som sa ako v nejakej količke a som si hovoril ako to, keby som také niečo mal aj doma. Fakt to bolo úžasné. No a tak ste sa zoznámili s mojim bývaním a ja som sa začal zoznamovať s okolím. Hneď, ako som vyliezol do svojho superhotela, tak priletela takáto nádherná ara, sadla mi na ruku, hej, a sa mi rozbúchalo srdce, oči priam v dojati, že ako toto je neuveriteľné, hej, že toto je príroda, to by sa mi ani neprisnilo, že toto sa mi môže stať. No tak hneď som chytil nejaký z tých zásob banánov, lebo som si myslel, že všetky nepojem. Tak som ponúkol Aru, Ara sa krmila a až neskôr mi zaplo, hej, že to je ich domáci miláčik, ktorý tak nejaké nové návštevy privíta a že chce sa nažrať, lebo domáci na ňo absolútne kašľú, hej, a nedajú mi nič. Buď si nájdeš, alebo budeš lačný. Hej. Čiže vedel, že keď tam príde nejaká biela tvár, tak tá bude hotovať z neho a že ho nakrmi. To sa aj stalo. Veľmi inteligentný papagaj.